Trojica Lucia Bizaretová, David Molnár a Ľuboš Lehocký v pondelok 7. novembra predviedla svoju tvorbu na autorskom čítaní poézie. V príjemnom prostredí staromestskej čajovne oslovili študentov a mladých Nitranov svojimi emocionálne ladenými básňami. Nie, moje básne sú typické tým, že sa jedná o nejaký špecifický záznam niečoho, nejakého pocitu alebo nejakej udalosti. David sa pred pár rokmi aktívne venoval tvorbe textov piesní a ako sám tvrdí, textarina a poézia sú spojené nádoby. Pred 5 rokmi sa zamiloval do poézie a v budúcnosti má ambíciu vydať vlastnú zbierku. Ešte nie som na vydaj. Mám asi 10-12 básní, takže ja by som možno rád niečo raz časom vydal. 22-ročná Lucia Bizaretová z Nitry sa venuje drsnejším témam, využíva pestrosť jazyka a estetiku škaredého. Chcela som fajčiť pri palici leto a estetičky, ktoré neznesú vulgarizmy, lebo štistiacím prostriedkom v rukáve zvažujú aj to, či použiť slova ako moč, krv, zvratky. Téma homosexuality, týrania žien a vzťahov je jej blízka. Bizaretová je odvodené od anglického slova bizar, čo znamená v preklade nevšedný a dokonca v nejakom jazyku aj homosexuálny. A práve tieto slova vystihujú moju tvorbu. Niektoré svoje básne publikovala v literárnych časopisoch Psí víno, Britské listy a v mesačníku Odra. Vedie internetový literárny časopis Illegalit a rozsiehle zbierky má na svojej webovej stránke lucia.b.xf.cz. Hojná účasť na podujatí autorské čítanie poézie svedčí o tom, že mladí ľudia majú o poéziu stále záujem. Zo staromestskej čajovne pre Mediálne centrum Alexandra Kazlovová.